vítajte u môjho ďalšieho vitajného raz. Tu som tu robil také veci. Máme také zbranie, oblečenie, taký metal fragmenty a môžeme také ísť taký do mesta. Takže pozriem. Ešte ľudia, som zatýchaný. Tu bývam s kamarátom. Takže vám tu zastavím, keď budeme v tom meste, takže zatím ahoj. Takže už som pred mestom, že pred Bikatálnom, takže ideme lutovať. Prosím, nech to bude taká zbraň. 250 môže tam byť. Tak, poďme na to. Možno, že tako stretneme a bude friendly asi. No, bude aj priateľský. Dúfam, že bude priateľský, keď budeme náhodou sme takého stretu, ale tu nikto nechodí. Takže lutujeme zatím niečo extra. Plechka. To. Ešte to, že tu už takto bol pred chvíľkou, asi pred 3 minútami, bol si slabé luty. Ale to pochybujem. No, možno, pochybujem. Tak. A ja som to vedel vidieť. Takto, takže ešte tu nadačuje. Takto, taký. Dobrá vec, žička, powder taký, nejaká rančeska, tejto, ešte, možno, nie. Bandáž, najbližšia, najničky vlastne, náboje, a to vezmem chvíľky. A plot, nechcem zapravo plot, asi, ešte to tam bolo jedno miesto, ešte som mal pravdu, že tak to bol, nedávno, asi a to nechám tak. Idem ešte na radiakov. Ešte toto mám veľký prejdem, čo to je. Tak. Prosím, a tak nič. Neviem prečo, ale mám pojma tak kredlo. Medvídek. Sam také laky teraz. Laky. Som nemal také laky. Sice radiácie to sú. Laky. A tretí. Čakaj. Ešte skúsim dať čo. Tak som tu. Ešte jeden medvídek a jeden. Tak. No už tu mám taký medveď. Celé som to zabil. Ešte ten blička na to celé. Naboje. Super. Takže ja len to strihnem, takže uvidíme sa. Takže som tu už, no a som doma, tak neviem, čo ešte by sme mohli taký niečo robiť, tak potom môžete napísať do komentárov. A keď tam nebudem mať žiadny, tak to nevadí. Takto a aby som to položil čestku ešte jednu.
Kurty by som dal sem. Takto a oblečenie. No, tak, tu lakerničky na príklad. Takto a sú toto dal fragmenty. Tak a ideme ďalej. Ešte vložím krompaček, mám to povedať. Ale napríklad ku kameňom. Tak. A môžeme ísť, čo viem, dačo naťažiť alebo dačo. Čo viem. No tak ideme dačo naťažiť. Čo tým na to? Také preše ideme vyťažiť. Vyťažiť preše okedy. Vykúchať. Preše. Vykúchať tá trievičko. Poď sem. Takto a... Neviem, pôjdeme na taký PvP server, čo na to. Ale tak pôjdeme na taký PvP server. Tak sa tam uvidíme, ahoj. Takže som tu už. Takže som už tu. Ideme ďalej takých pajkov. Už sú tu. Jak tu strieľa. No. Vypnem chat asi. Tak vidím asi. Ale neviem, ako sa vypína. To nebude toto. Takto a Priangar by takto mohol byť. Čo si určite? Aký týpek, počujem. Týpanek. Pane. Kde si panek? Poďte. Kde ste? Kde ste? Tam je. Poď. Poď sem. Áno. Kde si môj? Dostali. Ideme. Ďalší. Ideme. Rambo. Aha. A už takto aj tam strieľa. No tak si dám si toho týpana. Kempy. Ona. Jo. A teraz sa strom. Pôjdeme hata. Kde je zaký? Tam. Nemáme do sledečku. A ideme. Ideme ho. Aha, nemám náboje. Dobre. Takto, poď sem. To som slepý a moje laky. Laky. Ja som to ďalší. Dostal. Tak nemám to lekárny. No. Dobre. Tam to vychádza. Tam takto zastrieľa. Ideme po ďalšiemu typánovi. Tam je. Au. Zabil ma. Nevadí. Dobre. Už tu takto beha. To je jasné. A tam ďalší. Dostal vecku. Nejaký skille. Prečakajte. Čo som tu? Sorry. Mal som tu brata, takže
Netuším zas. Som skapal, tak ideme si to vynahradiť. Tak, taký typanek. Má asi hľadať brnenie, keď som videl asi. Takže ideme si pre neho. Jeden. Nie. Au. Byla štraja. Kamoši. Tak kam pozerám. Jak tam sú? Friendly. Ale asi hej. Hej, check. No nič. Koľko aircrapy, tu si ide robiť srandu. O to nejdem. Tam už budú vojáci všetci. O to nechcem. Hello. Ovečko. Jak chodí. Dobre, dáme ešte tomu dve šance a vypíname videjko. Alebo ešte aj 3. Tam je redko. Dobre, poď som tu. Poď som ti ofičko. Tam je ďalší, asi som ho videl. Ja som mal, musím ísť blízko. Strany topný dolárka. Nešol som kámo topný dolárka. Dobre, tak ja si už asi ukončím to video, takže čaute.